Dámy a páni, na tejto tlačovej konferencii poukážeme na všetky obvinenia voči mojej osobe. Cieľom je poskytnúť vám najpodstatnejšie informácie, ukázať celý príbeh, časové nadväznosti a kto pracuje na mojej diskreditácii. Uvidíte aj zamérne zavádzanie od politikov a médií. Politická objednávka prišla priamo od ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka na šéfa policajnej inšpekcie Branislava Zuriana a ten následne zaúkoloval operatívca Rastislava Hadzimu, bol rok 2025, ktorý dohľadával osoby ochotných vypovedať proti mne. Cieľ bol jednoduchý. Nájsť špínu a keď sa nenájde, vyrobiť. Našli 3 osoby, ktorí proti mne vypovedajú. Jedna je autor videa z garáže, jeho meno už odznelo, Veteri, ďalší je blízky príbuzný Kufovcov, ktorí dnes pôsobia ako štátni tajomníci na ministerstve životného prostredia. Tretia osoba zatiaľ nebola zverejnená, ale aktívne sa zúčastňuje na mojej diskreditácii neustále aj teraz. Všetky tieto 3 osoby majú kriminálne pozadie. Ako potvrdil môj obhajca, doktor Peter Kubina, ku všetkým skutkom som vypovedal a všetky podozrenia som vyvrátil dôkazmi. Všetky skutky majú rovnaký vzorec. Okolo nesporného faktu, napríklad nadobudnutie majetku, pozemku, je vystavaný fiktívny príbeh bez dôkazov. Dosvedčujú si ho iba vzájomne medzi sebou. A opäť, ako povedal môj obhajca, ak neexistoval dôvod na obvinenie pred výpoveďou, po nej neexistuje už vôbec. Očakávame ukončenie konania. Počas výsluchu padla aj otázka na hotovosť garáží, hoci sa to skutkov priamo netýkalo, vysvetlené v 2 vetách, žiadna trestnoprávna rovina. Potvrdilo sa zapojenie policajnej inšpekcie. Pýtam sa, akou náhodou sa inšpekcia, ktorá má vyšetrovať policajtov, informuje o ústavnom činiteľovi a o jeho majetku? Potvrdzuje to aj zverejnenie videa plus 7 dní a redaktorka Jana Šimičková, ktorá má priame prepojenie na Branislava Zuriana. A pýtam sa aj na načasovanie. Video existuje od roku 2023. Prečo bolo vyťahnuté až teraz, keď som prestal hlasovať tak, ako chcela strana Hlas a jej predseda Matúš Šutaj Eštok? Za nepriateľný považujem aj zásah polície voči mojej 80-ročnej mame po 2 operáciách srdca v 5. stupni odkázanosti. 4 ozbrojení policajti vo vestách s pištolami ju prišli predviesť na výsluch presne v čase, keď som ja vypovedal v Banskej Bystrici. Opäť náhoda? Polícia potvrdila, že to neboli policajti z Prešovského kraja. Odmietli prítomnosť opatrovateľky, kričali na mamu, má z toho zdravotné problémy a navyše je aktuálne hospitalizovaná v nemocnici. Toto je brutálne zastrašovanie. Je to odkaz aj ostatným poslancom. Ak nebudete hlasovať tak, ako máte, nájdu alebo vyrobia veci aj na vás. Nemám dôveru v políciu pod vedením Matúša Šutaja Eštoka a minister by mal okamžite odstúpiť, na čo som ho aj minulý týždeň vyzval osobne. Ak sa potvrdia informácie, že sa pred voľbami na Slovensku zvážali autobusmi na hranice utečenci a on zohral divadlo s koňmi, dronmi, technikou a množstvom policajtov za milióny, tak je jeho odstúpenie absolútne nevyhnutné. Médiami prebehlo množstvo informácií o mojich príjmoch a majetku, ale drvivá väčšina bola nepresná a zavádzajúca. A v kontexte toho, čo som povedal, je legitímne pýtať sa, či nie aj zámerne. Zásadný nesúlad bol v tom, že sa porovnával môj príjem za posledné roky s majetkom, ktorý som nadobudol za celý pracovne aktívny život. Nadštandardne som zarábal celý môj produktívny život. Nie zázrakom, ale tvrdou prácou, roky od skorého rána do tmy. Do politiky som nešiel kvôli peniazom, ale preto, že som chcel niečo vrátiť tejto spoločnosti. Už pred vstupom do politiky som zarobil takmer 1 000 000 eur. Som na to hrdý, lebo viem, aká práca za tým stála. Pri plate poslanca sa zámerne nehovorilo o paušálnych náhradách poslancov, ktoré sú v praxi takmer na úrovni platu. Teda reálne príjmy sú vyššie, než čo bolo medializované. Spolu
som tak za celý život zarobil viac než 2 milióny eur a tieto zdroje nepochádzajú iba z platu vo verejných funkciách. Rovnako zavádzajúco bol komunikovaný aj môj majetok. Používali sa dnešné ceny, hoci majetok som nadobúdal celý život a zahrnuli aj majetok, ktorý som získal prostredníctvom dedičstva alebo daru. Napríklad rodičovský dom, ktorý som dostal s tým, že sa o mojich rodičov postaram do konca života, v roku 2013 nacenili na 470 000 eur. Navyše vôbec nespomínali hypotéky, ktoré mám vo výške takmer 500 000 eur. Do výpočtov bola zarátaná aj miliónová vila, ktorá je v skutočnosti dom s bytovými jednotkami, zatiaľ má stále iba cenu pozemku a bude možno financovaný ďalším úverom. Pani Naď a Šeliga tak na tlačovkách zverejňovali informácie, ktoré boli zámerne skreslené. Chcem ale veriť, že boli skreslené preto, lebo ich skreslené už dostali od toho, kto im to podsunul. A v skutočnosti mali dobrý zámer, iba si neurobili domácu úlohu a nepreverili si realitu. Na tlačovke sa spomínaní páni sarkasticky pýtali na overený recept na takéto podľa nich rozprávkové zbohatnutie. Musím povedať, že som mal o nich vyššiu mienku z pohľadu finančnej gramotnosti. Že som mal o nich iný názor a môžem odkazovať, páni, píšte si, tvrdo pracujte, ak máte voľné finančné prostriedky, investujte ich s rozumom, napríklad do pozemkov a nehnuteľností. Robí to tak každý, nie je to zázrak, pán Naď a pán Šeliga. Spomeniem aj nákup pozemkov mojej mamy. Po smrti otca mala voľné prostriedky a dostala ponuku na kúpu pozemku. Rozhodla sa správne tak, ako každý rozumný človek, určite lepšie, ako držať ich v banke. Ako primátor som vylúčený z rozhodovania v konaniach všade tam, kde mám majetkovú časť ja alebo moja rodina. Všetky moje pozemky a majetok sú verejne priznané, zdanené podľa pravidiel Slovenskej republiky a neschovávam ich niekde v Chorvátsku, Francúzsku alebo v Dubaji. Prejdeme k videu z garáže, ktoré obletelo Slovensko, ale v skutočnosti je všetko trochu inak. Dámy a páni, verejne sa ospravedlňujem. Viem, nevyzerá to dobre. Aj tu je však dôležitý kontext. Peniaze som požičiaval človeku, od ktorého som v tom čase kupoval účasť na projekte a teda som mu dôveroval. V období, keď vzniklo video, sme rekonštruovali dom. Garáž bola hlavný vstup do domu. Chodili sme cez ňu všetci. Malo ísť o krátkodobú pôžičku. Video mi naopak poskytlo jasný dôkaz o poskytnutí pôžičky. Už som sa obrátil na súd, aby sa mi vrátila. Súd to rieši. Video ma už v minulosti vydierali. Celý herňu a benzínovú pumpu v Kežmarku. U mňa všetko musí ísť však zákonnou cestou, preto som ich upozornil prostredníctvom SMS správ, ktorú som aj uverejnil a kontakt medzi nami sa tak skončil. Pôžičku nevrátil. Video však ostalo. Dnes ho vyťahli v čase, keď kritizuje ministra vnútra a nehlasujem podľa jeho predstav. Nehovorím, že Matúš Šuta Eštok v roku 2023 nariadil natočiť to video. Hovorím, že sa stretli záujmy najvyššej politiky, ktorá sa ma potrebuje zbaviť, a záujmov ľudí z regiónu, ktorí nechcú, aby som bol primátor, lebo im nevyhovuje, že všetko musí zákonnou cestou, čo oni nechcú dodržať. Všetkým číslám, o ktorých dnes hovorím, dokladám daňové priznania za posledných 20 rokov. Máte ich na hliadnutiu a tiež vieme ich vám poslať. Zopakujem, moje príjmy výrazne prevýšujú nadobudnutý majetok, všetko som priznal a riadne zdanil. Neviem, či niekedy takto verejne ukázal niekto svoj príjem a majetok, nie je to ešte poslanec Národnej rady. Toto sa musí stať súčasťou novej politickej kultúry. Politici musia verejne ukázať majetok a príjmy pred vstupom do politiky. Paušálne náhrady musia byť súčasťou riadneho platu a zdanené tak, ako každému občanovi Slovenskej republiky. Majetkové priznania musia byť podrobnejšie na úrovni daňového priznania. Prístup ku katastru musí ostať zachovaný
Naopak, treba posilniť spoluprácu s zahraničím, aby sa dal dohľadať skrytý majetok politikov nielen v Európskej únii, aj mimo nej. A k tomu môjmu ďalšiemu smerovaniu a hlasovaniam necítim sa byť viazaný koaličnou zmluvou ani programovým vyhlásením vlády. Budem hlasovať výhradne za zákony v prospech ľudí. Aj na tejto schôdzi som už zahlasoval za zákony, ktoré predložil Matúš Šuta Eštok. Nemám krvavé oči. Neodstúpim z pozície poslanca. Nie ja som sa odklonil od ideálov Hlasu, to Hlas sa odklonil od toho, čo sme sľubovali ľuďom. A ľudia im to dokazujú aj na preferenciách. Spolupráca so mnou je jednoduchá. Priprav zákon prospech ľudí a máš moju podporu. Pracovať budem aj na vlastných zákonoch. Mám predložený zákon, ktorý obmedzí nákup energetických nápojov pre deti do 16 rokov. Tu vyzývam predsedu parlamentu Richarda Rashiho, aby tento zákon zaradili do programu, lebo ho odsunuli len kvôli pomste a opäť vôbec nepozerajú na ľudí a dokonca ani na ochranu detí. Pripravujem tiež zákon, ktorý zavedie mechanizmus na kontrolu alkoholu a omamných látok u poslancov, lebo to je niečo, čo si nemôže dovoliť žiaden občan a poslanec nemá byť žiadnou výnimkou. Toto musí byť začiatkom novej politickej kultúry na Slovensku, preto aj vyzývam predstaviteľov a predsedov strán, aby takto aj oni predstavili svoje príjmy, nielen pred vstupom do politiky, aj v rámci politiky. A netýka sa to len poslancov a predsedov koaličných strán, ale aj opozičných. Vyzývam Milana Majerského, Richarda Rashiho, ale aj Jaroslava Náďa, tí, ktorí tak najviac poukazujú na druhých, aby takto ukázali svoje príjmy verejnosti, aby si aj zdôvodnili, kedy nadobudli tento majetok. Ďakujem veľmi pekne.